Bude to druhá najväčšia investícia v histórii Slovenska a najväčšia fabrika svojho druhu v Európe. Reč je o baterkárni v Šuranoch. Kým jej plánovaná výstavba je pre našu ekonomiku pozitívnym impulzom, medzi obyvateľmi mesta vyvolala obavy. Práve s nimi sme sa boli pozrieť priamo v Číne na to, ako tento závod na výrobu batérií vyzerá. Tehlové budovy, veľa zelene a obytné zóny blízko fabriky. Toto je továreň na výrobu batérií v čínskom meste Hefei. A teraz poďme na Slovensko do Šurian. Tu má vyrásť rovnaká fabrika ako v Číne. Vyrábať bude batérie pre elektromobily. Ročná produkcia 20 GWh. Výška celkovej investície 1,2 miliardy eur. V okolitých krajinách ako Poľsko či Maďarsko sú podobné baterkárne realitou. Slovensko v tejto oblasti ťahá za kratší koniec. Tá technológia začína 10 rokov dopredu voči Slovensku a veríme, že to bude mať vysokú pridanú hodnotu pre Slovákov celý región, tak aby sa transformoval modernou technológiou. Dôvod, prečo sme sa rozhodli postaviť baterkáreň práve na Slovensku, je dobrý vzťah medzi Slovenskom a Čínou. Taktiež aj Šurany majú veľmi dobrú polohu s dobrým napojením na železnicu. Fabrika v Šuranoch má v pláne vyrobiť batérie pre 200 000 aut ročne. Zamestnať chce takmer 1500 zamestnancov. Už máme vyššie ako 500 osívičok. Väčšina to sú Slováci. Pritiahnu naspäť chcú najmä tých Slovákov, ktorí pracujú v maďarských baterkárniach. Chceme rekvalifikovať aj tých bežných ľudí alebo strojných inžinierov. Vybudovanie baterkárne rozvírilo medzi obyvateľmi Šurian v posledných týždňoch vášne. Niektorí sa obávajú z výstavby závodu v blízkosti svojich domov, iní za znečistenia podzemných vod či zlého vplyvu na zdravie. Petíciu proti nej podpísali už tisíce ľudí. 30 náhodne vyžrebovaných obyvateľov Šurian si tento závod pozrelo na vlastné oči priamo v Číne. Sama v sebe som si vyvrátila niektoré informácie o ako prebieha ten proces výroby, aké tam je prostredie. Som mal dojem, že naozaj tá výroba je veľmi taká, nie až taká náročná fyzicky, takže ten takt tej linky alebo tá rýchlosť výroby tej batérie je pomerne pomalá. Iného, čo sa obávam, je to, že či tá udržateľnosť, ktorú sľubujú, bude aj reálne dodržaná, takže si budeme strážiť našu prírodu. Keď ľudia išli do tej výroby, tak sami videli, že to celý cyklus uzatvorený, všetko je moderná technológia na filtre. A zároveň videli to okolie toho baterkárne, že všade je zeleň. Takáto identická gigafabrika na výrobu batérií vyrastie v Šuranoch pri Nových Zámkoch do 3 rokov. Z čínskeho Hefei Ladislav Žigo, televízia Markíza.